Prečo niektoré autá vydržia aj 500 000 kilometrov, zatiaľ čo iné sa kazia už po pár rokoch? Tu je 5 hlavných dôvodov. Za prvé, starosť o auto nie je len občasné opláchnutie. Ak sa o auto nestaráš, nemôžeš čakať, že ti vydrží dlho. Minimum je aspoň pravidelne meniť olej a filtre a ušetríš kopu peňazí na opravách. Za druhé, nejazdí stále s prázdnou nádržou. Palivové čerpadlo sa chladí palivom a ak jazdíš často na rezervu, môže sa prehrievať a časom odísť. Navyše sa do motora môže dostať usadenina z dna nádrže. Za tretie, jazdí rozumne. Studený motor potrebuje chvíľu na zahriatie. Ak ho hneď po štarte vytáčaš do otáčok, veľmi mu tým škodíš. Za štvrté, tankuj kvalitné palivo. Nekvalitné palivo môže poškodiť vstrekovače a zvýšiť spotrebu. Ak jazdíš na naftu, raz za čas pridaj aj aditívum. Stačí občas a motoru to len pomôže. A za piate, čo si budeme? Kedysi boli autá vyrábané poctivejšie a výrobcovia sa zameriavali na jednoduchosť a výdrž. V dnešnej dobe už tomu bohužiaľ nie je vždy tak. Poznáš autá, ktoré majú aj 500 000 kilometrov a stále jazdia? Napíš nám do komentára a sleduj nás pre ďalšie tipy.